No, do kokonki naskakujmy. No, jak to damy, tak? Krasa. Kolesami. 35 kiláčikov. No. No. To je dobrá kosa. Toto. Tak, či prvú, ktorú prvú. Točíme sa troška. Krása. Končíme, aby sme nám doleteli vôbec. A pekne prísadli. No a čo, no? Počkej, nožičky, ako to vybereme, ak to. To? To v pohode. Ale radšej skôr. Ako neskôr. Ja že doletím k Gaussu, a to nie. Ja som stojí už, kde letí ten malý. Stojí to v prdele.